Takže hola Madridistas, ahojte fanúšikovia podcastov Fotbal netradične. Opäť sme tu s podcastom o Reále Madrid. Dnes ho spravíme takto v trojici, takže Vlado, ja ťa zdravím, čau. Marek, ahoj, ahojte všetci poslucháči. A takisto tu s nami bude aj David, takže čau David, pozdravujem ťa. Čaute, zdravím všetkých poslucháčov Hala Madrid podcastu. Dobre, takže dneska máme pripravené celkom zaujímavé témy. Pozrieme sa na zimné prestupové obdobie aj z pohľadu teda Reálu Madrid. Pozrieme sa aj na prestupy konkurencie, ako si teda počínala na tomto prestupovom trhu. Pozrieme sa samozrejme aj na posledné výsledky nášho tímu, buď úspešné, alebo možno aj menej úspešné. Ale však tomu sa vyjadri hlavne Vlado, tento už má pripravené. No a samozrejme ešte tu máme rôzne zaujímavé témy ako Gareth Bale, Alvaro Odriozola, Mbappé plus Haaland, či je to vôbec reálne, takže máte sa na čo tešiť. Ja by som si ešte takto na úvod zobral pár slov. Chcel by som sa každému poďakovať za registráciu na našom Patreone. K dnešnému dňu tam máme 172 registrovaných členov, čo je úžasné, nepočítal som s tým, že to bude až takéto vysoké číslo. Čiže naozaj každému ďakujeme. Prinášame tam veľmi veľa benefitov, takže kľudne, kto bude mať záujem, tak si to pozrite. Registrácie sú stále možné a v popise nájdete aj link na náš Patreon, teda na naše členstvo o fanklube. Takže ešte raz ďakujeme. Dobre, a poďme teda chalani na prvú tému. Shrňme si najskôr výsledky nášho tímu, tie posledné. Ja iba zmiením, že najskôr to bola prehra s Getafe 1-0. Potom s Alcoyanom sme vyhrali 1-3. V rámci poháru Copa del Rey. S Valenciou sme vyhrali doma 4-1. No a potom nasledoval samozrejme španielský super pohár, ktorý sa nám podarilo vyhrať. A v ňom výsledky s Barcelonou po predĺžení 2-3. A Bilbao vo finále sme zdolali 2-0. Takže Vlado, dávam slovo tebe ako prvému. Skús teda tak v krátkosti zhodnotiť toto posledné obdobie nášho tímu, teda ten začiatok nového roka. Tak mňa mrzí práve ten zápas prvý, ktorý si spomínal na začiatku roka s Getafe, kde sme prehrali 1-0 po tej dlhšej pauze, cca 10 dňovej, kedy sa futbal nehral. Zápas si myslím, že sme hrali dobre, ale príde vždy v sezóne 1-2 takéto zápasy, kedy bušíš do plných, tak ako to bolo napríklad s Cádizom a jednoducho ti to tam nepadne. No potom sme sa chvála Bohu chytili či sa Alcoyanom v Copa del Rey a čo aj mňa teší a splnili sa tie moje slova, ktoré som v minulom podcaste spomínal, že sme teda vyhrali super pohár, kde sme samozrejme porazili teda Barcelonu a potom Athletic Bilbao, takže ja som spokojný s výsledkami, hovorím, škoda toho Getafe, mohlo to byť úplne perfektné, ale tak, no zakopli sme, vieme, že aj teraz naposledy Sevilla teda vo Valencii zakopla, takže stále sa nám nejaký ten náskok darí držať. Takže ja som spokojný. Akurát ma možno trošku mrzí, že sme hrali zbytočne dve predĺženia teraz v poslednej dobe. Aj včera a vlastne aj s Barcelonou. Ale inak spokojný. Jasné. OK, super, ďakujem. Dávid, ty ako vnímaš posledné zápasy Reálu? Tak asi by som sa priklonil k Vladovému názoru, čiže až na tú prehru z Getafe 1-0, ktorú som absolútne nečakal, som bol s ostatnými zápasmi spokojný. Ak by som sa mal pozrieť na ten zápas Getafe, tak myslím si, že to bol klasický tohto sezónny zápas, kedy tým chce, ale napriek tomu to nejde, keďže Real prakticky hral v tradičnej zostave. Snažil sa trošku v tom zápase, by som povedal, že sa mi nepačila tá, smerom dozadu to bolo dobré, ale smerom dopredu ten zápas bol veľmi neproduktívny, to znamená, že nevedeli sme si vypracovať šance. Napriek tomu tá prehra až tak v konečnom dôsledku nemrzí, keďže stále sme prví so štvorbodovým náskokom. K tým ostatným zápasom prakticky vyhral sa super pohár, či už vlastne zápas semifinále, potom s Barcelonou a tak vo finále s Bilbaom hodnotím pozitívne. Možno by som povedal, že z tých posledných výsledkov v tom novom roku je badať, a to som si všimol už aj skôr, že pod Ancelottim sa tým vie lepšie pripraviť na náročnejšieho súpera,
keď nás čaká ťažší súper, ale ak príde zápas so slabším súperom, ktorý príde vyslovne braniť, tak tam je vidieť zatiaľ problémy, na čom by bolo dobre popracovať, ale na druhej strane tá pripravenosť na kvalitnejšieho súpera by nám mohla priniesť nejakú imaginárnu výhodu do najbližšej Ligy majstrov, kde nás čaká veľmi ťažký zápas. Uh-huh. Asi toľko by som. Uh-huh. OK, super. Mňa tak prekvapilo, že ste tak nečakali tú úvodnú prehru z Getafe. Ja som bol naopak, že som práve že čakal nejaké zakopnutie, lebo ako inak by sme mohli začať rok ako nejakým zakopnutím, či už nejakou remizou alebo prehrou. Čiže z mojej strany to bolo tak trošku očakávané, ale nie, že by som si to samozrejme prial, ale jednoducho som sa trošku bal toho prvého zápasu. A potom sa to aj potvrdilo, čo bolo na škodu, lebo už potom vlastne sa to začalo tak kryštalizovať v tej tabulke, že Sevilla sa doťahovala a ja potom vlastne, ty si Vlado spomenul teraz, že aj zakopla, vlastne bolo to konkrétne včera. A uvidíme, ako sa to bude vyvíjať, ale každopádne je to zaujímavý vývoj. Dôležité bolo to, že sme dokázali teda na tú prehru zareagovať a hneď tým zápasom s Alkmaarom, že sme vyhrali, prelomili sme tú smolnú sériu vlastne z minulého roka, kedy sme práve s týmto istým tímom vlastne vypadli hneď v prvom kole, alebo respektíve v tých prvých kolách, kedy nastúpili už veľké týmy do Copa del Rey. A pomohla nám potom určite výhra s Valenciou a rozdielom triedy 4-1, takže to bolo super. No a čo sa týka vlastne španielského superpohára. Nejaký retard do 4 na 8 musí vrtať. Ty kokos, akože klobúk dole. Tak ale do 10. má si čas. Presťahuj sa do Seredi. Banda primitívo. Dobre, od zajtra začínam hľadať nehnuteľnosti v Seredi. To som si neprdol, vieš, to bolo vrtanie naozaj. Ale počkaj, ja som bol zaskočený pár sekúr, že to vážne. Dobre. A tak poprosím suseda, aby bol trošku tíšie, keď nás bude pozerať. Dobre, takže ešte raz sa vrátim k tomu super poháru. No, s Barcelonou to bol ťažký zápas, ale našťastie sme to nejak uhrali a v finále už vnímam tak, že to bol taký, do tej 70. minúty to bol úplne pohodový zápas a potom trošku sme sa triasli o to víťazstvo, ale našťastie to vyšlo, máme prvú trofej v sezóne. A ideme ďalej, takže som sám zvedavý, ako sa to bude ďalej vyvíjať, najmä s Dávidovým spomínaným zápasom s Parížom. Dobre chalani, môžeme ísť na ďalšiu tému. Zimné prestupové obdobie, dajme teda najskôr z pohľadu z Realu Madrid. Bolo to u vás očakávané, že bude takto ticho? Samozrejme, ešte zostáva nejaký ten týždeň alebo nejakých 10 dní do konca prestupového obdobia, ale asi neočakávame nejaké výraznejšie pohyby v našom týme, že? Vlado, skús ty. Ja už som si po minulé roky zvykol, že ja nečakám absolútne žiadny pohyb v týme, čo ma mrzí, lebo viem si predstaviť nejaké posilnenie kádra a prípadne aj odchody niektorých hráčov, ktorí už podľa mňa zbytočne držíme a zaťažujú rozpočet klubu. Ale tak neviem, no, verím, že sa chystá niečo veľké v lete, o čom veľa rozprávame a nad čím už má určite veľa fanúšikov Realu Madrid hlavu, že teda niekto určite v lete príde a nebude to dúfame len Mbappé, ale že teda k nemu príde aj ten Haaland, keď sa to tak začína nejako štelovať. Takže no, mrzí ma, vždy ma mrzí v zime, aj keď to zimné prestupové nie je také dobré ako to letné, lebo nie je príprava s tým klubom, je to také, že prídeš, naskočíš do nejakého toho kolotoča, horšie sa adaptuješ a podobne. Ale tak, bohužiaľ, asi sa niečo chystá, no. V posledných týždňoch, alebo teda skôr tak, že v posledných dňoch sa začalo Španielsku skloňovať meno Eden Hazard. Mal to tak nasmerované von z klubu, viac sa začalo teda písať o tom, že Eden by mohol opustiť klub už teraz v zimnom prestupovom období. No ale však, ako sme už spomínali včerajší v podstate aj, alebo takto, že včerajší zápas mu, myslím si, že možno pomôže trošku psychicky. On sa stále tak aj vyjadroval, že chce zabojovať stále o to miesto. Uvidíme, do akej miery je to reálne. Môžeme o tom podebatovať v ďalšom podcaste. Suseda pozdravujeme opäť. Takže a ja ho asi pôjdem pozdraviť. Takže David, skús povedať ty, že ako vnímaš tú zimu z pohľadu Reálu a či vidíš ešte reálne, že by možno ten Eden opustil teda klub ešte teraz v januári? Mhm.
Tak ako hovoríš, zatiaľ tá aktivita Reálu na prestupovom trhu je prakticky nulová. Možno je to aj očakávané, keďže ako už Vlado spomínal, v lete sa čakajú nejaké väčšie prestupy, väčšie zmeny v klube. Ak by som sa mal vyjadriť konkrétne k tomu Hazardovi, tak ako začalo prestupové obdobie, tak som si myslel po tých prvých špekuláciách, že naozaj k jeho odchodu dôjde. Rovnako tak som si myslel, že to bude aj v prípade Iska, ktorý mal tam nejaké konflikty s klubom. Spomínal sa odchod Iska do Liverpoolu. Tiež v prípade Hazarda sa skloňovalo možná výmena za Jonathana Davida z Lille s nejakým doplatkom samozrejme. Ale včerajší zápas možno tú situáciu nalomil. Rovnako tak aj o tom svedčí vyjadrenie Ancelottiho, ktoré sme priniesli aj na našej stránke. Zacitoval by som, tak Ancelotti na tlačovej konferencii sa vyjadril, že Hazard a Isco nám vyhrali zápas. Musím to zdôrazniť, pretože je to skutočne významné. Obaja si zaslúžili viac minút. Minulosť je minulosťou, môžem ich povolať a tým má zo všetkého niečo. Ukazujú charakter, nikdy sa nevzdávajú, bojujú až do konca, aj napriek nepriazni osudu. Čiže vyzerá to tak, že tá situácia okolo Hazarda najmä by sa mohla zmeniť a posunúť k lepšiemu. Možno by to pomohlo aj jemu samotný ten gól včerajší. A obaja prakticky boli doteraz využívaní iba v rámci od nového roka v rámci pohára, kde boli na druhej strane aj aktívni a produktívni, čiže možno naozaj aj tréner prehodnotí tú situáciu a v oboch prípadoch sa dostanú viac do toho zápasového kolotoča a ostanú nakoniec v klube. Mm-hmm. Chalani, aby reálne očakávate od tohto vyjadrenia, čo dal včera Carlo, však on sa ešte takto ani raz nevyjadril ohľadom možnej rotácie, že to zapracuje naozaj, že tá šírka kádra je podľa mňa naozaj široká, alebo ako by som to nazval, že naozaj tam množstvo hráčov typu Isco, Ceballos, Fede Valverde, Kamavinga, ktorí proste nedostávajú až toľko príležitostí, že začne to ten Carlo konečne rotovať, Vlado? Pokým ho nedonúti situácia, tak si myslím, že nie. Ale vyjadril sa tak včera, vieš? Že proste on reálne vieš, povedal... Vyjadrenie je jedna vec, ale či to reálne dodrží... Neviem, ja mu neverím v tomto. Neverím mu, sklamaný som z jeho prístupu hráčov a striedania v superpohári. Áno, teraz každý môže povedať, že však sme vyhrali pohár a prečo niekto kritizuje zápasy a podobne, ale ten zápas proti Barcelone... ten zápas proti Barcelóne, ak to môžem povedať, tak sme si nezaslúžili vyhrať. No, kľudne ho rozober, lebo v podstate sme sa tak aj spolu bavili a aj si to mal tak na srdci, však sme si aj písali počas toho zápasu nejaké WhatsAppy a nejaké názory, tak kľudne to rozober. Mňa mrzelo, akože, čo sa týka zápasu, tak nehrali sme zle. Nebolo to nejako, že nemôžeme očakávať s Barcelonou, že budeme hrať nejak tak, jak sa hrá proti Aliokánu alebo ja neviem, proti Chetafe a podobne proti týmto týmom, ale strašne sme nechali Barcelonu hrať jej futbal, vytvorila si enormné množstvo šancí, čo sme za posledné zápasy s Barcelonou, keby sme si pozreli, tak sme, dá sa povedať, keď sme hrali na Nou Campe, sme Barcelone pomaly nedovolili vystreliť na bránu. Posledné zápasy sme ich prehrávali, ak nie nejakým systémom, štýlom hry, ale teda nedovolili sme im tvoriť. A v zápase v superpohári, ja si dovolím tvrdiť, že presne to, čo sa snažím stále ja vidieť alebo vysvetľovať, je to, že Xavi po polčase, kedy vedel, že potrebuje zmeniť ten systém, že videl, že tak asi takto neúspeje proti Realu, lebo oni dali náhodný gól na 1-1, tak videli sme, že on spravil hneď dve striedania, ktorým sa totálne zmenil systém a hra a to nasadenie tej Barcelony a my sme na to nemali ako zareagovať. A my sme na to zareagovali v 68. minúte, keď vystriedal Rodriga a potom niekde ku koncu zápasu v 83. keď dal Valverdeho. Vieš, dve striedania v takto ťažkom zápase
keď vidíme, že jednoducho tá Barcelona, keď priniesla Fatiho, poslal tam Depay a poslal tam Nika, jednoducho úplne inak začala pristupovať do toho zápasu a Ancelotti na to nereagovala. To ma napríklad nahnevalo aj vo včerajšom zápase, že keď odbočím trošku od témy, že ak by prišiel Hazard s Iskom skorej, napríklad v 60. 65. minúte, ja si dovolím tvrdiť, že by sa predĺženie nehralo. Tie striedania podľa môjho názoru prichádzajú veľmi neskoro a myslím si, že sa tým aj dosť riskuje, pretože Vinicius v krčoch, Benzema od tej 78. či 80. minúte, keď dal gól, jednoducho sa strácal. Má 35 rokov a my ho necháme 120 minút hrať a pritom on v predĺžení nespravil, dá sa povedať, nič, nevymyslel žiadnu akciu nejako, nebol kľúčovým hráčom, ktorého by sme tam v takom zápase potrebovali mať. Takže práve preto som bol z toho sklamaný a bojím sa, že týmito slovami to nejako Ancelotti ani nezmení, lebo neviem, neverím mu, verím, že ma prekvapí, ale pokým ho nejako situácia nedonúti, že sa nezrania nejakí hráči, čo by som bol veľmi nerád, ak by sa niekto zranil, tak myslím si, že sa to nestane, lebo vidíme, že príde zápas dobre superpohára a chcel ten titul, prispôsobil k tomu tých hráčov, chápem to. Ale príde zápas, kedy hráme teraz v Elche pohár a nastúpime s Rodrigom, s Viniciusom, s Jovičom, dobre. Jovič super, dal mu šancu, dostával sa do šanci, tvoril, mne sa celkovo štýl páčil, ale keď sa do tej 60. minúte nepresadil, už aj mala prísť zmena. Jednoducho buď Hazarda na ten stred vyskúšať, alebo Iska falošného stredného útočníka, že to tam trošku sa pootvára. Takže neviem. Veľmi rád by som mu veril, že to zmení. Dúfam, že ma vyvedie z omylu v najbližších zápasoch, keď hráme teda z Elche, ďalší zápas doma v lige. Ale podľa mňa to bude tá istá pesnička, Vinicius, Benzema, Rodrigo a Casemiro, Modrič, Kroos, takže. Takže tak, no a ešte jedna vec, ktorá ma napadá, neviem, či si to niekto všimol, ale napríklad dva momenty ma nahnevali, jeden, čo sa týka striedania, že vlastne Casemiro má od 75. minúty žltú kartu v ťažkom zápase proti Barcelóne a jednoducho ono nechá hrať celé predĺženie, keď je to defenzívny záložník, ktorý vieme, že teda má veľa dobrých zásahov, faulov, ale zbiera najviac žltých kariet, čiže je tam to veľké riziko toho, že dostane kartu a ja, čo som taký detailista, tak ma nahneval aj skrat Valverdeho. Jednoducho príde na ihrisko, dá gól a vyzlečie si dres a dostane žltú kartu. Úplne zbytočná žltá karta, ktorá takisto ťa počas celého predĺženia môže ohroziť, že stačí, že spravíš jeden zlý faul alebo pohyba, dostaneš červenú. Čiže to sú také maličkosti, ktoré ma trochu... To sú emócie, ktoré nezastavíš len tak ľahko. Vieš, potom môžeš na tých emóciách dopleť. Ja viem, že veľa... Ale tak chvála Bohu, no dopadlo to dobre, ja som spokojný, máme titul, nech to není také, že úplne kritické, ale toto sú veci, na ktorých si ja nejako stávam alebo bazírujem a to ma veľmi mrzí, že jednoducho... Mňa nahneval hlavne ten včerajší zápas, že zase s tou zostavou, dobre, áno, Kamavinga hral od začiatku, ale aj s Valverdem, ale bolo to také, no. Stále málo pre mňa. Nebolo to podľa teba. To bolo pohára rotácia, no. OK. A už keď sa teda tak rozhodol, že tam nechá nejakú tú zdravú, to zdravé jadro a vidí, že 60 minút to nefunguje, lebo my sme si síce tvorili šance, ale nebolo to z našej strany, neviem, ak extrémne dobrý zápas, tak jednoducho to sa pýta zmeniť ten systém a riskovali sme ho. Ale vidíme, že sa mu nakoniec tie striedania vyplatili. No. Takže za to ho chválim, za to predĺženie. Jasné. Pre mňa mal ešte ten spomínaný zápas s Barcelonou ešte takú inú špeciálnu príchuť. Vieš, kvôli čomu, Vlado? Kvôli tvojmu tipu na výsledok na našej Instagramovej storke. Kde zvyknem dávať vlastne, áno, na storke zvyknem dávať vlastne takú anketu, že či bude vlastne jednotka, hej, a Barcelona bola ako domáci tím, alebo bude dvojka, a od Vlada prišiel taký zaujímavý tip, že typol jednotku v Barcelonu. Počkaj, ja som typol 1x, alebo ty teda si tam mal 1x za dvojku, tak. Tak ešte si to obhajuj, že ešte aj x-ko si dúfal. Tak áno, to nie je, ja dám to...
Dám to na dceru, že sa mi hrala s telefónom. No jasné, to už je neskoro. Musíš to na niekoho hodiť. No ale počkaj, potom prišla ďalšia storka, že či ti to odpustíme. A tam 80% fanúšikov hlasovalo, že nie. Takže tak sme si urobili takú kráničku. Áno, áno, tak musíš na tom zapracovať. Musíš byť milý v tomto podcaste, aby ti to všetci odpustili. No. Aj, nemôžeš toľko pindať na toho Karla. Kritizovať. Aj. OK. Dobre, chalani, poďme sa ešte skúsiť vyjadriť k zimnému prestupovému obdobiu teda našich hlavných rivalov. Boli tam nejaké zaujímavé pohyby v Barcelone, aj v Atletiku. Dávid, zachytil si tie prestupy našich konkurentov? Tak určite stojí za zmienku príchod Ferrana Torresa do Barcelony a na druhej strane bol zaujímavý taktiež odchod Filipeho Coutinha smerom do Aston Villa. Po prípade by sme mohli spomenúť aj koniec, prakticky koniec kariéry Aguera, ktorý prišiel ako posila, ale v konec koncov sa tej šance nemal ako chopiť pre zdravotné problémy. No a taktiež sa špekuluje aj o odchode Dembeleho, ktorý má tam nejaké problémy s predĺžením zmluvy, čiže neviem, tá Barcelona je taká, mne to príde, že sa hrnú do každého prestupu, snažia sa bojovať o tie veľké ryby, ako je Haaland a podobne, a pritom podľa mňa oni finančne nie sú na tom tak, aby si mohli dovoliť momentálne sa trhať za takýmito hráčmi, čiže neviem veľmi pochopiť to ich myšlienkové pochody, akým smerom vlastne sa chce ten klub uberať, keďže vlastne mal by byť v nejakej fáze prebudovania a podľa mňa, aspoň ja, keby som bol prezident klubu, tak by som sa snažil trochu šetriť. Na druhej strane to z ich strany, aspoň tie prvotné reakcie sú také, že sa chystajú hrať veľké hry na prestupovom trhu a neviem osobne, čo od toho čakať. Ale ešte, aby som dodal k konkurenčnej Barcelone takú perlu, na konkurenčnej stránke som našiel informáciu, že Real Madrid prejavil záujem o tohto. Vypadlo mi meno. Roland Araujo? Áno. Ten s tou žltou... Stredný obranca. Žlté vlasy, čo má. Áno. Áno. Som čítal na ich stránke, že vraj Perez o ňo prejavil záujem, čiže neviem, čo je na tom pravdy, lebo z druhej strany, ako z nášho tábora, som takúto informáciu nezachytil, ale je to veľmi zaujímavé, že by, neviem si predstaviť, že by sa odohral ešte teraz v zime o to viac nejaký prestup medzi Realom a Barsou, ale zaujímavá informácia, ku ktorej som sa dnes dopracoval, čiže neviem, čo si vy o tom myslíte osobne. No, to sú tie katalánske denníky, vieš. No, to sa nedá Mundo porovnať. Deportivo. Áno, alebo Sport. Sport S, takže neviem, ako to je nereálne. To je určite nejaká novinárska kačica, alebo ak to vôbec nejak neviem, akým spôsobom to vzniklo. Ja som to popravde ani nezachytil vôbec. Skôr som zachytil takú opačnú informáciu, že Barcelona má záujem o Iska. Hej, čiže je to zaujímavé. Sú tam nejaké takéto miešanice. No, a na toto ti, no. Do tohoto ti ja chcem skočiť, že ja si viem Iska živo predstaviť v Barcelone. Ako áno, to je ako, podľa mňa typologický určite, hráč, ktorý určite by tam brutálne sedel. To je, toto si viem viac takže predstaviť ako nejaký Araujo v Reale, hej, ale proste Isko by sa tam hodil, lebo to je presne ten štýl, to držanie lopty, hej, tá technika, to je, on je na to ako stvorený do tej, pre tú hru Barcelony, takže to si viem predstaviť, ale neviem si predstaviť ten prestup popravde, hej, že aký by to mala ohlasy a celé toto, však už v podstate neviem, kedy sme naposledy videli prestup nejakého hráča medzi Realom a Barcelonou, neviem, či to nebol Figo naposledy. Čiže Figo bol posledný. Figo bol posledný asi, áno, čiže to už je nejaké to 10 ročiek. A no tak teda tie to lovenie tých mladých talentov, jak sme stiahli, ja neviem, Kuba. Áno, áno. Sa zdá, že aj Brahim sa mi zdá, že je z barcelonskej La Masie. Áno, áno, áno. Presne. Viem, že Kubo určite a takisto aj Brahim, takže to takéto tieto ťahanice na talentoch, áno, ale že by bol nejaký prestup, to neviem ani ja. Áno, presne tak. Čiže takéto veci sú, ale reálne, že by sa udial prestup konkrétne, že už ten hráč má niečo za to Ačko odohraté, tak to bol fakt naozaj posledne asi Luis Figo, takže asi toľko k tomu, no. Neviem, či by ste ešte chceli niečo k tomu dodať.
alebo sa posunieme ďalej. Tak už keď ďalej. Spomínali tie kačice, tak možno len jedna z takých, ktorú mi tiež kamarát barcelonista poslal, že niekde čítal ESPN, dalo, že vraj Laporta s Perezom dali nejaký pakt alebo nejakú dohodu medzi sebou, že Haaland sa Real nebude zaujímať, aby bola taká konkurencia, že Haaland v Barcelone, Mbappé v Reale a že teda by to zvihlo nejako sledovanosť a peniaze. No, neviem si to predstaviť, lebo podľa mňa na to Barcelona nemá peniaze, aby ho za prvé kúpila a za druhé platila. Viete čo ešte, aj ja som k tomu, ak sme pri tom Haalandovi, tak ja som sa dnes dočítal, konkrétne s tým prišiel El Nacional, že vraj Benzema sa vyjadril, že ak by v lete prišiel Haaland, tak by bol ochotný opustiť klub, že veľmi sa mu to nepáči, ak by Perez hľadal nového útočníka na miesto neho, čo mi prišlo dosť šokujúca informácia, neviem čo je na tom pravdy, lebo bližšie som to neskúmal, ale určite je to zaujímavé a trochu to dáva aj zmysel podľa mňa, lebo Benzema podľa mňa nechce byť ten hráč, ktorý bude striedaný aspoň v takej forme, v akej je teraz. A ja osobne ako fanúšik Realu, ja som stále viac naklonený Benzemovi ako Haalandovi, čiže neviem aká je vaša priazeň a reakcia na túto informáciu. No takto, že Haaland, toto mi na Benzemu nesedí, že on by sa takto vyjadril. On proste skôr ten typ podľa mňa, že však nikde nie je napísané, že ak by prišiel k nám Haaland teraz v lete, že Benzema sedí. A ja som bol napríklad za to zhejtovaný, že keď som dával otázky na Instagrame, aby nám vlastne fanúšikovia posielali, tak niekto mi dal otázku, že v prípade, že príde Haaland, tak ako by som vlastne prerozdelil minutáž medzi Benzemom a Haalandom percentuálne. Hej. Čiže ja som dal, že 70% Benzema a 30% Haaland. Jednoducho pre mňa je teraz, akože, ale to je môj názor, hej, berte to tak, že to je môj názor, to každý môže na to odlišný názor. Čiže preto, však myslím si, že je to o tom, že sa tu vyjadríme takto, že každý za seba, aby sme nejak možno spojili alebo sa vyzdielali s tými našimi názormi. Ale pre mňa je priorita, aby ten Benzema, pokiaľ je v takejto forme a je to ikona klubu, tak proste nech hrá. A či Haaland alebo ne Haaland, za mňa je priorita, aby hral ten Karim. Pokiaľ si on dokáže udržať takúto formu, tak jednoducho patrí sa, aby to ťahal ten Karim. Však jedným z kapitánov tímu, sedí mu to proste, ten štýl, funguje to tomu Realu, ťahá ho, má veľa golov, má veľa asistencií, hej, takže ak by aj ten Erling prišiel, tam treba rátať s tým, že to je útočník pre budúcnosť. A teraz druhá vec je, už sme načali v podstate aj ďalšiu tému, ktorú sme chceli riešiť, druhá vec je, že koľko ten Karim dokáže potiahnuť ešte takýmto štýlom, koľko rokov, či to bude rok, dva, možno štyri, úplne v pohode, hej. A čo potom s tým Erlingom? Opäť by prišiel, neviem, toto je mega ťažká téma. Pre mňa osobne je to mega ťažká téma. Je to len v takých domnienkach skôr, že čo by bolo keby, ale proste je to mega ťažká téma podľa mňa, o ktorej by sme vedeli tu diskutovať aj 2 hodiny. Čiže je to zaujímavé, ale takto, že za mňa je priorita ten Karim. Aj keď príde Haaland, alebo ak aj nepríde, ja si želám jeho príchod, ale tak s opatrnosťou skôr, že ja si netrúfam, nechcel by som byť v koži toho Ancelottiho, že teraz buď rob rozhodnutie, že pôjde ten Karim alebo pôjde ten Haaland. Fakt, akože to je mega. Mega ťažké, no. Skúste aj vypovedať, chalani, ale to toľko asi za mňa k tejto téme. Hovorí, že môžeme diskutovať o tom aj 3 hodiny, ale nemáme na to priestor, takže to je téma aj na jeden podcast celý. Tak v tom, že je to téma na dlho, to máš pravdu. Ja sa to budem snažiť nejako nedať moc do obšírna, ale trošku sa od vás odkloním. Ja to vidím v dvoch takých, tak jak som stále opakoval, každá minca má dve strany, čiže stále sa dá hovoriť o jednej, o druhej. Dôležité je, že čo by mohlo byť do budúcna výhodnejšie, alebo čo je, samozrejme, je tých rozhodnutí je veľa, ale môj postoj k tejto situácii je taký, že ak by mal prísť Haaland, tak musí hrať. Jednoducho to je hráč, ktorý už teraz je mladý, neprospeje mu sedieť na lavičke, určite. Ani keby šiel do City, musí hrať, keby ide do Barcelony, musí hrať, keby ide do Realu, musí hrať, nemôže 100%, sedieť. 100%, áno. Vážim si Benzemu,
je to ikona klubu, je to, bol to, bude to, vždy to bude jeden z najobľúbenejších mojich hráčov, ale vieš, vek nezastaviš, má 34 rokov. Dobre, teraz má super formu a teraz si daj tú pravdepodobnosť. Kto medzi Benzemom a Haalandom má tu ten, to chcenie byť 10 rokov na výslni, alebo viac rokov, alebo kto má tú väčšiu šancu, že bude ten ťahún, kto má tú väčšiu šancu, že nastrieľa 30 gólov, vieš. Som za toho Haalanda, pretože aj Ronaldo, keď prišiel, prišiel mladý, prišiel rozstrielaný a jednoducho mohli by sme mať v týme kohokoľvek. Jednoducho musel začať hrať, lebo bol hviezda a vidíme, že to, že sa to ukázalo. A taký istý bol príchod Benzemu. Benzema prišiel ako mladý, talentovaný francúzsky hráč, ktorý bol ešte pri Higuainovi, pri Raulovi, Nisterlojovi, jednoducho on bol, on zažil túto éru a vidí, že jednoducho muselo padnúť to rozhodnutie, že Higuain preč a ostaneme s Benzemom a prípadnými nejakými dvojkami útočníkmi a vidí, že on tú šancu využil. Tak práve preto to by som ja nerad sa dostal do tej situácii, že privedieme Mbappého a Haalanda a na úkor Benzemu len kvôli tomu, že teda roky je perfektný hráč, je kapitán, je ikona, veľa povyhráva, len za nejaké tie zásluhy bude držať hráčovi miesto, ktorý môže zase teraz na 10 rokov nastoliť neskutočnú ikonu v Reále Madrid a môže byť Haaland ten, ktorý nás bude ťahať. Čiže ono to má stále dve roviny. Ja bohužiaľ, moje myslenie vo futbale je také, že ja som hovoril, aj Messi bol zbytočne dlho v Barcelone. A vidíme, že držal miesto niekomu, možno ďalšiemu talentovanému, niekomu, kto by možno už tú Barcelonu teraz ťahal. Nevieme to. Nevieš to. Ale nie som za to, aby sme držali hráča len kvôli tomu, že teda niečo niekedy dokázal, alebo že má teraz aktuálnu formu. Benzema má výbornú formu, je to super. Ale keď mi postavíš mladého hráča, alebo teda mladého Haalandu, že vyspelý hráč, vidíme, že to je jednoducho neskutočná mašina. Alebo keby sme si porovnali napríklad Mbappého a Benzemu, no tak to je jasná voľba. Je tam Mbappé, lebo to máš na 10 rokov vystarané. Ak sa bude dariť, ak nebude zranený, ak sa na ňo nastaví systém, blablabla, veš. Takže nejako by som to mal asi jasno, že keď príde Haaland, musí hrať a Benzema je ten, ktorý buď bude musieť hrať tie druhé husle, ale bude ten, kto bude vysvetľovať, kto bude mentor, bude mu nejaký ten systém, štýl ukazovať na tréningoch, ukazovať, kde sa má hýbať, ako si má pýtať lopťu, bude ako keby taký ten mentor, ktorého v tom týme potrebuješ. Ale určite nie prvé husle. Takže v tomto ja mám také jasno, že je to ťažké. Ja verím tomu, že to je neskutočne ťažké pre trénera, ale vieš, ten vek nezastaviš. Ako je super, vidíme aj Ibrahimovič, aj Cavani to dlhé roky ťahal. Ale vieš, potom sú takéto pušky, ak vidíme Haalanda a Mbappého, alebo ja neviem, x iných útočníkov, neviem, nenapadajú ma teraz v rýchlosti, ktorí keď hrávajú, tak budú dávať góly a preto sa s nich stanú také superhviezdy. Takže Haaland, keď príde, tak jednoducho on musí dostávať tú minutáž. A to je jasný obraz aj Viniciusa. Keby nedostával minuty, tak možno, nie, že možno určite nie je tam, kde je. Čiže ja v tom mám jasno. Je to možno drsné, nie každý sa s tým stotožní, ale jednoducho tam je all in. Keď príde Mbappé Haalandom, musia obidvaja hrať. Ak príde len Mbappé, som rád, lebo s Benzemom si rozumia, tam je ten perfektný priateľský vzťah, vidíme to na reprezentácii, čiže je to také diskutabilné, ale za Haalanda jasné, on musí hrať. Jasné, však akože takto. Tiež som toho názoru, že Haaland, kde príde, tam musí hrať, to jednoznačne, ale toto je na tomto pekné, hej, že sme v podstate sa zatiaľ tak vyjadrili k tomu, máme na to svoje určite nejaké názory, však nie je cieľom, aby sme sa tu nejak hádali alebo niečo podobné. Vidíš, pre mňa je priorita ten Karim, že proste ja si myslím, že ešte rok, dva to utiahne na takejto úrovni. Pre teba je skôr priorita ten Haaland, že proste jednoducho príde v lete a už musí hrať. Karim proste by hral. Ale vieš, Marek, no. Veš, keď on je hráč, ktorý si môže dovoliť povedať, že keď prídem, tak budem hrať. No jasné. Tak teraz je otázka, že či si zoberieš na plecia to, že teraz povieš Haalandovi nie a on ti prestúpi aj do Barcelony, do City a už ho v živote nezískáš, určite nie za tých 70 mega. Či to riskneš kvôli dvom rokom pre Karima, alebo si teda povieš, že dobre, ďakujeme to, čo si pre nás spravil, chceme mať pre teba druhú pozíciu, musíš byť mentor, musíš držať kabínu pokope, budeš ten nehrajúci kapitán, nazvime to tak.
pomôž jedno s druhým, už máš svoj, vieš, to sa dá všelijako podľa mňa tiež uhrať, čiže ja by som neriskoval, ja by som určite kvôli Karimovi Haalanda neodpálkoval, že však máme ešte 2 roky Karima, nie? Keď môžeš mať hráča, ktorý to môže tak, jak Karim 10 rokov ťahať úplne suverene. Len ak by sa stalo to, že ten Haaland príde a bol by teda pri Karlovi prioritnejší ako Karim, tak sa možno skôr prikláňam k tomu, čo povedal David, že proste ten názor, ktorý čítal v tom denníku El Nacional, hej, že proste by bol rozčulený Karim, že by prišiel Haaland, tak reálne si myslím, že to tak aj bude, lebo však nedávno som písal, to je jeden z najdlhších rozhovorov, ktorý som v podstate prekladal nedávno na našom webe s Karimom, a on akože vystupuje strašne tak suverene. Ja si myslím, že on nie je ešte pripravený na to, že v podstate o pár mesiacov, berme to tak, že možno o 4 mesiace, 5, necelých 5 mesiacov, sa to začne lámať, ten prestupový trh, a už začnú chodiť tie, alebo začnú sa diať tie prestupy. Takže ja si neviem predstaviť, že by sa on s tým stotožnil. Že by bol rovno odklonený na lavičku. Ja si to absolútne neviem predstaviť, hlavne keď má prísť aj Mbappé, čo je viac menej isté a sa tešia na tú spoluprácu medzi nimi. Čiže ja by som teraz chcel vliesť do hlavy Florentina Pereza, že vlastne on sa ako stavia k tej téme Haalanda, lebo či ho vôbec o neho má záujem, lebo všetko, čo čítame, čo vidíme v tých denníkoch, nie je to z hlavy akože samotného Florentina. Akože fakt, to je veľmi zaujímavá téma. Však, David, skús aj ty sa k tomu ešte nejak vyjadriť, že ako to ty vidíš, čo by bolo pre teba také optimálne riešenie. Či Haaland už teraz, alebo možno ak nie teraz, tak už nikdy nepríde, tak ako ty vravíš, Vlado, len skús aj ty povedať, že k čomu by si sa priklonil. Tak ja si myslím, že neviem, či viem byť v tejto téme objektívny, ale tak ako si hovoril, každý povie svoj názor, však nie je to vojna. Jasné. Ja osobne, ja od začiatku nie som fanúšik Haalanda. Mne sa jednoducho nepáči útočník, ako je Haaland. Proste, hovoril som to už asi v jednom podcaste, mne veľmi pripomína Lewandowského. Dobre, dá góly, ale nie je to pre mňa útočník typu Benzema, ktorý podľa mňa vie viac pracovať predtým, je aj dobrý technicky vybavený, nehovorím, že Haaland nie je technicky vybavený, to by som splietal 2 na 3, ale Haaland proste vie zakončiť, ale nie je podľa mňa typ hráča, ako je Benzema, že vie vypracovať, dať kľúčovú prihrávku, nemal problém dlhé roky robiť na Ronalda, je trochu odlišným typom útočníka, ako je Haaland, to je prvá vec. A osobne si myslím, že jeho príchod by mohol Reálu poškodiť, a ak príde Mbappé, tak podľa mňa dostatočne zapláta tú dieru. Čo sa golov týka, máme Viniciusa v dobrej forme, mali by sme Mbappého, a podľa mňa ten stredový útočník Benzema by na pár rokov stačil, a potom by podľa mňa nebolo až také podstatné alebo dôležité vymeniť toho Benzemu za tak golového hráča, ako je Haaland. Ale postačovala by tam, nazvem to, miernejšia alternatíva, ktorá by dokázala iba pracovať na Viniciusa, na Mbappého, ktorí by boli góloví, a ten útočník by mohol byť iným spôsobom produktívny, než sú góly. Čiže ja si myslím, že ten príchod Haalanda nie je nevyhnutný. A ešte, keď si to porovnám, že Mbappé môže prísť zadarmo, čiže prakticky sa by sa na ňu vynaložili náklady, čo sa týka platu a obdobné veci, ale tak nešli by tam žiadne prestupové peniaze do Paríža oproti Haalandovi. Čiže ja osobne, a myslím si ešte k tomu, čo Vlado hovoril, že Benzema 2-3 roky, ako no, to je otázne, lebo to nikto nevie, môže si zlomiť nohu o 3 mesiace a uvidíme. Proste taký je futbal, ale myslím si, že Benzema je hladný ešte po úspechoch, a tak ako Vlado hovoril, že respektíve ty, Marek, že je z neho cíti také sebavedomie. On má chuť hrať z toho dôvodu, že mu bol dlho upieraný ten futbal na medzinárodnej úrovni, a nemá tam až na tú Ligu národov, nemá tam ešte tú veľkú trofej, a podľa mňa toho motivuje a cíti teraz, že má šancu aj na určité individuálne trofeje po odchode Ronalda. Ja si myslím, že on je ešte spôsobili na sebe makať niekoľko rokov a podávať kvalitné výkony, minimálne dokiaľ nedosiahne vrcholné určité individuálne ocenenie, po prípade ešte nejakú veľkú trofej s Francúzskom.
Ja si myslím, že ja osobne, keby ja som Perez, tak ja sa do Haalanda nehrniem. Jednak vlastne z tých osobných dôvodov a jednak vlastne aj z toho, ako som spomínal, že produktívnych by sme mohli mať iných hráčov a mne sa viac páči futbal, kedy sa hraje na produktívne krídla a nie proste taký mám na to názor. Neviem si predstaviť, že by sme hrali v typ futbalu, ako je Bayern, že majú tam Lewandowského, ktorý dá 60 gólov a potom okolo neho sú hráči, ktorí nie sú schopní dať 10. Ja nie som zastancom takéhoto typu futbalu, čiže a podľa mňa Haaland sedí do takéhoto konceptu a nie do konceptu, ako hraje Real Madrid, čiže toľko asi k tomu. Ja len keď môžem ešte k tomu dopovedať, aby som nebol zle chápaný. Ja som len za príchod Haalanda, ak by sa rozhodlo vedenie, alebo ak sa aj on sám rozhodne, že chce odísť, alebo že teda je tam možno za tých 70 miliónov. Určite som není za to, že je nutné teraz vymeniť Benzemu. To zase určite nie. Benzema má to svoje miesto, ja len som chcel na margo toho povedať, že teda ak by bol tá možnosť, alebo ak naozaj ten agent osloví Real Madrid a povie, že tak hej, pre Haalanda je snom hrať v Reale Madrid, môžete ho mať len teraz a za 70 miliónov, tak určite do toho ísť. To bol len môj názor a kvôli tomu, že by to bolo s tým Benzemom potom také, že áno, ideš do toho, bohužiaľ, no tá prognóza alebo tá perspektíva toho hráča je úplne inde medzi Haalandom a Benzemom. A to s týmto, čo si ty, Dávid, hovoril, s tým súhlasím. Hej, o Haalande, ja by som to tak možno inak povedal, že úplne typologicky iný hráč jak Benzema. Ale že úplne. To je len tým, že je typologicky iný, má takisto v sebe neskutočnú dravosť a to mne sa práve na ňom páči, že na to, aký je veľký, aký je mohutný. Ja som teraz napríklad pozeral o ňom dokument, išlo sa až do toho nejakého norského mestečka, odkiaľ ho potom do Molde kúpili, hovorilo sa s jeho trénerom, nejakým študentských čias, potom nejakým kondičným a on vlastne po príchode do Borussie nabral nejakých 8 až 10 kg, na ňom je vidieť, že je robustný, ale je ešte rýchlejší ako bol predtým. On dosahuje 36 km rýchlosť na to, že má 2 metre a ja neviem, 95 kg, čo je neskutočné, veď to je buldozer a to je presne ten typ útočníka, čo mne sa opačne páči, že možno by konečne Vázquez centroval presne. tak to uzavrem. Že možno by konečne Vázquez z tej 16 z tých 15 centrov aspoň jeden našiel raz za zápas. Takže Haaland má 1,94, takže je tam väčšia pravdepodobnosť. Je to ťažké, vieš, je to diskutabilné. Určite som není za odchod Benzemu. Ale mám jasno v tom, že keby niekto za mnou príde a povie mi ako trénerovi alebo prezidentovi alebo riaditeľovi, že hej, je možnosť Haalanda kúpiť a tak ideš do toho, vieš to. Za 70 mega takého hráča teraz v tejto dobe je to by bola škoda nevyužiť. No. Ale samozrejme, to je tak ťažké rozhodnutie a nezávidím nikomu, kto je v tej situácii, že musí to učiniť, že buď Benzemu posadíš, alebo čo s ním spravíš, alebo ako tam rozdeliš tie zápasy. Tam sú dve ťažké rozhodnutia, že prvé je to, že či vôbec príde, hej, a potom už keď príde, že čo s ním, to je fakt, že to nie je, že vysoká škola, ale to sú tri vysoké školy na toto. Ono, keď v priemere si to zoberieš, tak v lige sa hrá 38 zápasov. Ak máš do toho super pohár, to máš 40, keď ideš v Copa del Rey aspoň do finále, to máš 44 a 12 zápasov Ligy majstrov je, keď si ozaj, že už do finále. Víš, to máš 56 zápasov, čiže to je slušná porcia zápasov na toto rozdeliť medzi Benzemu a Haaland napríklad. Čiže lenže vieš, Vlado, no, pozri na terajší kader a koľko hráčov nie je spokojných a dostáva príležitosť, vieš, napríklad v pohári chytal Lunin, ako dobre, to som dal možno zlý príklad, pozrime sa na Hazarda, Iska, máš tú porciu zápasov, ale podľa mňa oni na tej úrovni chcú hrať všetky zápasy. To... No však tomu rozumiem, to je jasné. Len ono je to je to, že oni vedia, oni tam je to týchto veľkokluboch, verím, že je to veľmi o psychológii, čiže či už nejako ich nastaviť do toho, alebo nejaká dohoda medzi nimi, že to je v rámci adaptácie toho roku, kedy musí spolupracovať s Benzemom a musí dopriať ten čas aj nemu. Vieš, to je ťažko, no neviem. Preto ja by som neriskoval v tomto. Ja by som, hovorím, možno ma 90% ľudí za to odsudí, ale u mňa by to bolo jasné. Jednoducho, keď príde Haaland, musí hrať. Tam Benzema musí byť jednoducho už len ako mentor. Alebo teda druhý útočník,
útočník do Ligy majstrov, využiť jeho skúsenosti, aj keď tam je to tiež také, že diskutabilné, že či takto rozdielovať súťaže. Neviem. Ten Haaland je tiež proste víťazný typ, lebo to vidno, že Haaland, to teraz aj v Dortmund, hej, vypadol aj z toho nemeckého pohára včera, či kedy to hrali, tuším, áno, včera. A, no sám to neutiahne tú Borussiu jednoducho a na ňom podľa mňa aj tak vidno, alebo respektíve aj to vyjadrenie, čo dal teraz asi týždeň dozadu, že tlačí na ňoho Borussia jedno z druhým. Podľa mňa to bolo cieľené, hej, že aby možno tak aj dal najavo, že chce odísť proste, lebo on sám tú Borussiu nepotiahne, aj keď Vácke a tam ten Kel, športový riaditeľ Borussie, sa vyjadrujú o tom, že oni chcú tituly a jedno s druhým, však v nemeckej lige majú tuším nejaký 6-bodovú stratu na Bayern, ale tak povedzme si, pohári vypadli. Pohári vypadli, Bayern nedajú, proste nedobehnú, takže on si to asi uvedomuje, aj keď ten medzikrok medzi tým veľkým klubom, kam pôjde, a tým Salzburgom, kde bol predtým, tak tá Borussia bola podľa mňa úplne že ideálna. Tam sa proste potvrdilo, že je to extra trieda a teraz sa už o ňom bijú. O neho teda bijú. Čítal som dnes, že Manchester už vypadol z toho boja o Haalanda. City to je tiež také neisté, ako tiež je zase zaujímavé, že kam pôjde, keď nie do Realu. Ja verím dokonca aj tým veciam, čo sa píše, že aj tak rodina sa vyjadruje, však on aj bol v tom tréningovom centre Realu Madrid a tak ďalej, že proste on chce ísť do Realu. On chce ísť do Realu a ja tomu úplne verím. Takže fakt, že toto bude ťažké. Toto bude ťažké rozhodnutie. Florentinovi to teraz nezávidím. Režel Marek, ja sa napríklad ešte jednej veci obávam, no. Ak môžem, je, že teraz som zachytil správu, že pravdepodobne Lewandowski nebude pokračovať budúci rok v Bayerne. Mm-hmm. A no to je tiež otázne ešte, presne tak. A Dortmundom, tam sú dobré vzťahy, aj keď ten Vácke, či ak sa volá v Dortmunde, sa vtedy vyjadril, že on, keď si má povedať, alebo alebo on si myslí, že kde by mohol Haaland hrať, alebo kde si praje jeho prestup, tak povedal, že v Reále Madrid. Mm. A o Vackem som viac razy čítal, že je dosť taký promadridistický. Mm-hmm. Častokrát boli aj zachytené nejaké fotky, že bol aj na štadióne, chodil na futbal a podobne, takže teda v minulosti. Tam sú dobré vzťahy medzi Reálom a Borussiou, tam sú veľmi dobré vzťahy práve, že však aj... Je to téma na dlho, no. Nevieme, čo tam, jak tam. Nevidíme im do hlavy. Hej. Dobre, ako myslím, že môžeme ukončiť túto tému Haalanda. Kľudne aj vy, fanúšikovia, pokiaľ uznáte, tak kľudne napíšte do komentov. Som zvedavý, inak to môže byť aj taký prieskum, že k čomu sa prikláňate vy, či už madridisti, alebo aj mimo Madridu, ako vnímajú aj fanúšikovia iných tímov túto tému. Každopádne Real je asi najhorúcejším kandidátom na získanie Haalanda, teda minimálne z toho dôvodu, že on asi sám to chce. Takže kľudne sa vyjadrite aj do komentárov. Dobre, my môžeme ísť ďalej. Čo chalani, dáme si Gareta? Gareta Bale'a? Ideme hrať golf? Hej, chcel by som sa to raz naučiť, ale ešte asi čas. A či bude mať ten čas už aj Gareth na ten golf taký väčší už toto leto? Ako to vidíte toho Gareta? Skončí, neskončí? Robí zámerne tie veci, ktoré robí? Viac ho nevidíme hrať, ako vidíme. Naposledy odohraný zápas za Real august, chlapci. August, minulý rok. Mega, no. Ako to vnímate, Vlado, skús ty? Ja keď som si pozeral tie jeho zápasy, alebo že teda ten prehľad, kedy jak hral, tak hral vtedy proti Bielorusku tých 45 minút. Áno. 13.11. a potom, alebo dá sa povedať, predtým bol 10 zápasov zranený, potom zrazu nastúpil na 45 minút oživený Bale a potom zrazu sa vrátil zranený. Následne bol náhradník na jeden zápas, potom bol zase zranený. Neviem, čo k tomu povedať. Asi myslím si, že to môže šťastie robiť na schvál. Druhá strana je taká, že ako si to môže dovoliť v takom veľkom klube, ako je Real Madrid, vieš? Ako môže byť takto postavená zmluva za také nehorázne milióny hráčovi, že si jednoducho môžeš dovoliť nehrať, alebo že není za to žiadny postih, neviem. Je to zvláštne, že to takto dopadlo.
čakalo sa po odchode Ronalda, že on bude jeden z tých ťahúnov, ktorý to bude ťahať a sklamal. Či aj on sám možno nejako psychicky padol, alebo či naozaj už si neveril, alebo cítil, že mu klub neverí, neviem. Ja som túto kapitolu Gereta uzavrel už dávnejšie, pre mňa je od vyvesenia vtedy tej alebo ukázania tej vlajky, že Wales Go v Madrid, tak tam to jasne dá najavo, že... Čo sú jeho priority? Že jeho Madrid je tretia priorita, pritom je to jeho najväčší zdroj príjmov posledné roky, takže... Je to škoda, no, vidím ja rezervu v tom, že mali by byť nejako inak tvorené možno zmluvy takýmto hráčom. Za také, alebo teda osobne ja byť majiteľom, prezidentom alebo niekto, kto disponuje s financiami, určite by som takto nemal postavenú zmluvu pre hociakého hráča. Že bude zarábať také neskutočné milióny a neodohrať jednu minútu, ešte ti bude robiť aj negatívnu reklamu. Dá sa povedať vo svete, takže... No, kto by to očakával v tom roku 2013, že sa toto stane, vieš, práve že je lepšie tých hráčov zazmluvniť čo najdlhšie, keď má potenciál, hej, alebo však bol mladý hráč ešte, keď prišiel. Toto je ťažké tiež proste nejak predvídať, že sa stane to, čo sa stane, no, aj s to vlajkovaním, s tými jeho kauzami, no. On nemal zmenený kontrakt po odchode Ronalda. Mne sa zdá, že on vtedy podpisoval kontrakt do konca tohto roka, od 2018 do 2022, ako bolo tam už jedno predĺženie. Takže... No ale vieš, to bolo tiež presne to, že odišiel Ronaldo, tak proste automaticky to bremeno išlo na ňo. Však tam boli obrovské očakávania, obrovský tlak a proste to nedal a potom tam prišla tá vlajka, tieto veci. Takže tiež možno keď aj ten prezident ho chcel možno nejakým spôsobom motivovať, že odchádza obrovská... legenda klubu, hej, najlepší strelec z histórie klubu, tak proste Gerrit, ty budeš ten, ktorý nastúpi po tej jeho ére. Hej, čiže tam to bolo tiež podľa mňa logické, že mu tam dali nejakú 4-5 ročnú zmluvu, si presne nepamätám. Ale proste to bolo tiež asi z tohto dôvodu. No málo kto by si predstavil niečo také, že príde tam so svojimi prioritami, s nejakou vlajkou a ešte sa tam smeje pri tých fotkách. Každopádne ako neberieme mu tie úspechy, ktoré dosiahol z Realu Madrid, aj vystrelal nejaké tituly, ale proste asi to prepiskol trošku. David, kľudne povedz aj ty, že ako vnímaš tému Gareta Bale'a. No, je to smutné na jednej strane, ako je to dnes, ale ako hovoríš, ja Bale'a... Fanušika to boli, ak vidí také vlajky a gesta. Na druhej strane možno nevidíme do tých vnútorných štruktúr, nevieme, čo sa tam dialo medzi ním a Zidanom. Dlhodobu pod Zidanom mal nejaké konflikty s trénerom, čiže neviem. Možno keby sme videli do tých vnútorných štruktúr, tak by sme to možno viac akceptovali, tú reakciu. Nevieme, čo sa stalo predtým. Ja osobne Bale'a vnímam ako klubovú legendu, nech si kto myslí, čo si myslí, ale neviem, či nemá lepšie štatistiky celkové, jak mal napríklad Zidane. Vtedy v tých konfliktoch som niekde videl a myslím, že má lepšie čísla ako Zidane v Real Madrid. Vyhral tituly, ikonické góly, čiže ja Bale'ovi to, čo v reále dosiahol, nemôžem zobrať a som z neho smutný. Tak by som to asi uzavrel, pretože po tom, čo odišiel Zidane, som myslel, že ho to zase nakopne. Aj to hosťovanie v Tottenhame nemal zlú sezónu. Mourinho ho síce kritizoval za to, že dal síce, myslím, z 20 zápasov dal 11 gólov, ale Mourinho hovoril o tom, že tie góly neboli dôležité. Dával góly v zápasoch, dával góly na 3-1, na 4-1, na 5-1. Jednoducho, nebol to ten Bale a vtedy sa z neho médiá smiali a myslím si, že Mourinho mal pravdu, pretože už to asi naozaj nebol ten Bale, čo to bol. A on možno išiel do toho Tottenhamu podľa mňa z recesie ukázať Realu, že aha, že ja viem ešte hrať futbal, ale... V reále proste už futbal nebudem hrať, alebo neviem, čo tým zamýšľal. Aspoň ja si to spätne tak vykladám, keďže po príchode Ancelottiho som myslel, že práve ako hovoríš, Marek, že zase niečo v sebe objaví, veď pod Ancelottim sa mi veľmi páčil Bale a ostal taký, aký bol pod Zidanom, čiže
Zase neviem, čo si teraz o tom má mysliť, či tie konflikty so Zidanom boli iba nejaká zastierka, že on naozaj už nechce hrať futbal, a tie mediálne vyjadrenia o tom, už som čítal špekulácie, že možno ukončí kariéru v lete, čiže akože brutálna zmena, 32-ročný hráč v porovnaní s takým Benzemom alebo Ibrahimovičom, ktorí majú tú mentalitu úplne inak nastavenú ako Bale. Bale mi príde s odstupom času ako nejaký rozmaznaný chlapec. Čiže asi toľko. Možno v tom roku 2018, ak sme sa bavili o tej obnovenej zmluve, ja som potom sa tak zamýšľal nad tým, či ho trochu nesklamalo to, že prišiel práve Hazard. Že možno on chcel byť tým, tou ikonou, a Real si priviedol novú sedmičku a ako keby úplne mu podlomil kolena s tou dôverou, že Bale takto to už s tebou ďalej nebude a privedieme si radšej nového hráča, novú hviezdu, okolo ktorej bude postavený marketing, a je to veľmi ťažká téma, ale ak Bale už nechce hrať futbal, tak mohol opustiť klub s odsťou a mohol koniec koncov aj v očiach fanúšikov, väčšiny fanúšikov, byť vnímaný ako legenda, a teraz si myslím, že práve to meno si úplne zničil u 80% fanúšikovskej základne, pretože ja si myslím, že môj názor je menšinový v tomto prípade, lebo tie jeho vyjadrenia, všetko to boli každého fanúšika, čiže som z neho sklamaný momentálne z aktuálnej situácie, pretože veril som, že sa zranil na začiatku sezóny, ok, bral som to, mal problémy so zraneniami, ok, ale teraz už keď som videl, že prišla informácia, že na super pohár nevycestoval, lebo mal bolesti chrbta, tak toto už mi prišlo, že už niečo na tom nie je v poriadku, čiže dúfam, že v lete uzavrieme kapitolu Bale, tak by som to asi uzavrel. Bolo by to asi také vykúpenie aj pre ňoho, aj pre nás fanúšikov. Každopádne dodám, že Gerrit tam mal ešte, ak sa nemýlim, sezónu na to, aby dokázal aj tým fanúšikom, aj tomu vedeniu, aj celému Real Madrid, že on bude ten ťahuň, a Eden Hazard prišiel až potom, rok na to. Hej, že proste tam práve možno aj to bol ten zlomový bod, že Gerrit to nedokázal potiahnuť, a potom vlastne klub sa rozhodol možno aj na základe toho priviesť Edena Hazarda, aby bol tam nejaký ťahuň. To je už z Edenom je zase iný príbeh, ale proste Bale tam mal, a nemôže byť za to nahnevaný, Bale tam mal dosť veľký priestor jednu celú sezónu na to, aby ukázal, že dobre, beriem to bremeno po Kristianovi a proste idem to tu rozstrieľať a budem ja ten hráč, ktorý to potiahneme Real za úspechmi. Takže mal tam ten priestor a jeden prišiel trošku neskôr. No. Ja keď môžem ešte len to trochu stúpiť, to čo spomínal Dávid, pamätám si tak, jak aj Dávid povedal, že niekedy pred 3 rokmi vytiahli, alebo pred 2, vytiahli štatistiky medzi Zidanom a Gerritom Baleom. Mm-hmm. A ja sa práve nestotožňujem moc s tým názorom, že ich dvoch práve porovnávali, a vysvetlím prečo. Obidvaja odohrali približne 230 zápasov. S tým, že Bale dal okolo 105 gólov a Zidane dal len nejakých 60-55, tak nejako. Čiže dalo 50 gólov viacej. Čo sa týka asistencií, boli sa mi zdá na jednu asistenciu skoro vyrovnaných 67-66 alebo približne takých číslach. A trofeje vyhral viacej Gerrit, áno. Ale čo je dôležité si uvedomiť, že Gerrit bol práve krídlo, čiže útočník, od ktorého sa to očakáva. A môj názor je, že z 220 zápasov dať len 102 gólov je málo na také krídlo, akým bol Gerrit, alebo na takú kapacitu ako on. Ostatok Ronalda a iných krídelníkoch sa nemusíme baviť, čo zápas to gól, jasné. Ale Zidane odohral 220 zápasov a dal skoro 60 gólov. Kroos odohral za Real vyše 200 zápasov, Modrič odohral za Real vyše 200 zápasov a ledva sa šplhajú k nejakým 22-23 gólom. Takže porovnávať Gerrita so Zidanom mi došlo také dosť
dosť úplne mimo, lebo Zidane bol na svoju dobu ako záložník naozaj nevydaný niečo, ako vidíme teraz Modričovi. Akurát, že naozaj Zidane, čo strela, to sa dá povedať gól, veď keď si pozrieme tie jeho góly, toto je presne to, čo mi chýba. A to, čo som aj od Zidana očakával ako trénera, že bude chcieť od tých záložníkov, aby spoza tej 16-ky viacej strieľali. Lebo naozaj to prvé Galaktiko ukázalo, že góly sa dajú strieľať nielen z nejakej tiki-taki a dať si ešte tri nahrávky na brankovej čiare, ale že spoza 16-ky, veď Guti s Raulom, s Nisterom, so Zidanom, oni dávali góly spoza 16-ky, dá sa povedať, jedna k jednej. Teraz vidíme, že aj v včerajšom zápase proti Oče sme vystrelili prvýkrát spoza 16-ky po príchode Casemira. Jako to je to, čo mi v modernom futbale chýba, tie strely spoza 16-ky. A práve preto by som nerad porovnával, aj keď dá sa povedať, aj Zidane rozhodol v finále Ligy majstrov krásnym volejom, gólom, Gerrard dal proti Liverpoolu nádherné nožničky, toto všetko nikdy nezabudneme. To naozaj, v tomto máš David pravdu, že je legenda, s tým súhlasím aj ja, lebo on niečo dokázal, nebol to len hráč, ktorý bol v tieni, niečo dokázal. Len k tomu samotnému porovnávaniu k Zidanovi, to bol pre mňa veľký úlet, kto niekto takéto na obranu Gerreta vytiahol, lebo taký záložník, jak bol Zidane, môžeme povedať, že taký ako je aj Modrič už dlho nebude, alebo dlho neuvidím. Takže ja len na margo toho porovnávania, že Gareth Bale mal oveľa väčšiu prognózu a perspektivitu k tomu, že čo zápas to gol, pretože bol rýchle krídlo a jedna vec, či so mnou budete súhlasiť, je, že po odchode Ronalda, neviem prečo, ale u mňa sa v očiach Gareth úplne zmenil, pretože začal robiť presne to isté, čo robí teraz Asensio. Vôbec si nedá behať do voľného priestoru a pritom Gareth bol jeden z najrýchlejších hráčov planéty. Veď on keď prichádzal z Tottenhamu, on prichádzal ako, neviem, či on není jediný, ktorému namerali cez 38 alebo 39 kilometrov, veď on mal neskutočné šprinty, vieme to, však Bartra ešte doteraz beží. Takže vieš, že tam sa zmenila možno aj jeho systém hry, alebo už si tak neveril, alebo tým, že bol starý, už nebol taký rýchly. Aj tie zranenia, vieš, to mohol zohrať. Aj tie zranenia, presne, vieš. Ale ja som si jednu, ozaj mám v hlave jeden taký moment, že jeden zápas nejaký som pozeral a ostal som, no, spadla mi sánka, že prečo on si nenabieha do voľného priestoru, prečo nerobí, alebo aj teraz, keď som naposledy tak nad tým rozmýšľal, vieš, že prečo už aj to. My nemáme napríklad práve krídlo, vidíme Asensia, to je ťažkopádny hráč, to je niečo jak Isco, čiže vieš, toto mi pri Gerethovi chýbalo, že on nebol ten starý Gereth, ktorý bol počas Ronalda, že jednoducho Kroos sa mohol pozrieť a Gereth pustil tie rakety a dostal loptu. Čiže tam už aj ten systém hry nejako sa to tam celé pomenilo a podľa mňa to bol nejaký zlúk okolností, tak jak aj Marek povedal, alebo jak ste vyhovorili, že tá mentalita, tá psychika, ten tlak, tie médiá a to všetko a podľa mňa ho to úplne položilo. Hej, presne tak, no. Ako, čo sa mu určite podarilo, tak u mňa, keď sa povie Gareth Bale, a keby si mal povedať, že prvá vec, ktorá ťa napadne, tak je Bartra, chudák. Akože, Bartra, to je proste legendárne. Neviem, či aj Vlado, ty si tam nebol, keď sme to v Bratislave pozerali, to finále v nejakom podniku. A viem, že to sme pozerali aj spolu. To bola tá piváreň, alebo také niečo, tá veľká piváreň, hej. Aj Mendoza tam bola, všetci títo, celá partia. A vlastne sme to pozerali aj spolu s fanúšikmi Barcelony. A Belke tam drbol ten šprint, ty kokos, to bolo, fú, to boli strašné emócie, akože to bola krása. Možno aj preto to mám vždy tak zafixované, že jednoducho, keď sa povie Gareth Bale, tak to je proste Bartra. To sa mu podarilo, skvelý marketing urobil tým šprintom. Takže a ja mám pred očami tie jeho nožničky, to finále tej Ligy majstrov. Mne ten Bartra to proste ešte viac prebíja. A ten Bartra, hej, to je nádhera. Presne tak, no. No dobre, spomenuli sme teda už Asensia, niečo sme načatli o ňom, teda hlavne ty, Vlado. Plus ja by som ešte doplnil jedno meno, Rodrigo. Čo s nimi, keď príde ten Mbappé? Teraz sa rozbiehajú, obidvaja bojujú o ten post, hej, teraz bol zranený, alebo respektíve ešte stále je zranený Marko, čo je škoda, lebo sa celkom dobre rozbiehal. Ja v ňom vidím takého toho starého Marka Asensia, ako keď prišiel do Realu, to tie šprinty, ten ťah na bránu, že konečne si tam dovolí ísť jeden na jedného, spraví ho, prihráva super, takže
Trošku sa prebudil Rodrigo tiež, opäť pri ňom treba spomenúť aj tú defenzívnu prácu, ktorú tam vykonáva, pomáha tam tomu pravému obrancovi, je akože brutálny smerom dopredu aj dozadu. Je tam boj o to miesto toho pravého krídelníka, ale čo sa stane s nimi, keď príde Mbappé? David, skús. Zmeňme systém. Čo? Šiestich útočníkov. Hey. Haaland, Rodrigo, Asensio, Benzema, Vinicius. 2-4-4 bude ideál asi, že? Nie, 2-2-6. Alebo 2-2-6, no. Ešte lepšie. No, tak, čo bude s nimi? Tak, lebo však ešte nezabudneme na Hazarda, hej? Že tiež proste pozícia ľavého krydelníka, tá je asi jednoznačne Viniho. Bude mu sekundovať ten Hazard, že bude jeho alternatíva a tam sa budú byť proste traja. Ty kokos, to je zase opäť téma. David, no skús, no dal som tebe ako prvému slovo v tejto téme. My na teba nadviažeme, budeme to mať o niečo ľahšie. No. Tak vieš čo, na tej ľavej strane myslím si, že to je jasné momentálne, bez debat, Vinicius. Bolo by to o to ľahšie, keby sa niekto presadil na pravej strane tak, ako sa presadil Vinicius na ľavo. Lebo vieš, potom diskusia padá. Nemá konkurenciu ten Vinicius na ľavo a tak sa vlastne všetko to ťažisko, všetci hráči zase bajujú o pravú stranu. Hazard rovnako začínal na ľavo, ale potom zistil, že už proste aj Ancelotti to pochopil, že to, na toho Viniciusa v tejto sezóne nemá nikto, tak automaticky sa tá celá konkurencia presunula na pravú stranu a o to je to ťažšie na tej pravej strane, že ja tých všetkých troch hráčov vidím približne na jednej lodi. Nikto nedokáže zlomiť tú latku na svoj prospech. Jednoducho, príde Rodrigo, slabší zápas, potom zrazu je zápas, čo si hovorím, že tak nehraje on, potom zase príde zápas, je to zle. Rovnako s Asenciom som videl veľmi peknú fotku, že Asensio je na lavičke, jeho kolobek života v Real Madrid, Asensio je na lavičke, príde jak striedajúci hráč, dá dve góly, ďalší zápas hraje zle a zase je na lavičke. A to je proste Asensio život v Real Madrid. A tak som sa nad tým zamyslel a vážne to na ňo sedí, lebo ja ho jeden čas ho obhajujem, aj som písal článok, že áno, Asensio už bude. Sedelo to chvíľu a potom sa zranil. Vieš, a potom je tu Hazard, ktorý je momentálne taký, aký je, tiež dal včera gól, no uvidíme, že čo s ním bude, ale zatiaľ podľa mňa z tých troch je stále voľba číslo 3 u mňa, lebo či už Asensio alebo Rodrigo mi momentálne prídu platnejší, ale zase medzi nimi dvomi to vidím narovnako. No a ak by prišiel, ak by mal prísť ešte Haaland, Mbappé, tak to ja už... Musel by podľa mňa niekto odísť. Podľa mňa taký Hazard, včera tiež som riešil s kamarátom, on je tiež fanúšik Reálu, že prečo ten Hazard nejde preč, keď sa mu nedarí. A ja na jednej strane, keby som mal byť ako nestranný človek... Áno, ale na jednej strane, keby som bol ako nestranný fanúšik, povedal by som, nech ide preč, nech sa rozvíja, ale na druhej strane si povedzme, kto by nechcel Hazarda na prestriedanie? Vieš, že v 70. minúte ti príde Hazard a vieš, že ešte z toho dačo vytiahneš z toho hráča, že to nie je iba hráč, čo príde, že by nás tam bolo 11 na 20 minút. Ale proste vieš, že od ten hráč proste chce byť produktívny a chce dať gól. Aspoň by mal byť, no. Uvidíme, že ako sa k tomu bude stavať. Lebo napríklad ja som z neho prekvapený včera, že hral dobre, aj som ho videl, že vybojoval nejaké lopty. Tak ale aj ten sprint pri gole, to som od neho nevidel už dávno. No. A nebal sa hlavne, že išiel, fakt. No, a rovnako Isko. Včera úplne bojovný výkon a som prekvapený, že po tom konflikte, ja som myslel, že sa úplne zosype. Že už to bude taký Bale, že mu to bude fúk ten futbal a že chce ísť preč. Ale akože Isko mal viac takých období už v Reále, ale... Včera sa mi páčili obidvaja a verím, že sa budú takým svetlom prezentovať naďalej, lebo
Ak sa budú inšpirovať takým Viniciusom, lebo Vinicius, čo sa písalo, čo sa hovorilo o ňom, jednoducho stále hral futbal, mal hlavu nastavenú na futbal a či sa mu darilo, či nie, nakoniec sa tá práca vyplatila a momentálne ukázal všetkým kritikom, že tá práca stojí za to a že stojí za to myslieť na futbal a hrať futbal a neriešiť nejaké mediálne veci a rovnako podľa mňa, keď to dokáže si to v hlave tak usporiadať Hazard, tak ja by som ešte možno aj odvážne dokázal povedať, že ešte by mohol aspoň rok vytlačiť takého Rodriga. Asensio je to ťažké, no. Ale keď príde Mbappé a Vinicius bude hrať v takej forme, ak bude hrať, tak proste v tomto prípade som stotožnený s Vladom, že taký hráč musí hrať. Proste ja by som aj neváhal, že dajme šancu Hazardovi, lebo dal minulý zápas gól. Proste Mbappé by nesedel. Aj keby Rodrigo alebo Asensio, neviem čo robili, ale proste Mbappé by hral. Rok určite by hral, keby ja som tréner. Čiže toľko asi ja k tomu. No, neviem, aký máte na to názor vy, ale Mbappé by pod mojimi očami hral a jeden by išiel von, asi najmenej produktívny z tých troch a s tými dvomi by som si nejak otvorene rozhadal karty a usporiadal nejak tú situáciu, že či budú spokojní s takou pozíciou po príchode Mbappého, či sú ochotní byť iba striedajúci hráči a tak ďalej a na základe toho by som, ale Mbappé by hral. No tam asi nie je o čom, však Mbappé príde a hneď bude hrať, to asi o tom nemusíme ani diskutovať. Vlado, ty ako vnímaš tých dvoch, Asensia a Rodriga, že uškodí im to, alebo naopak ich to nakopne viac? Tak keď príde Mbappé, tak musí hrať, to je samozrejme. To je bez debaty. Nie, že bohužiaľ. Pravdepodobne by mal hrať pravé krídlo, lebo však tam sa nám to roky trápi. A začnem z inej strany. Dva aspekty z môjho pohľadu zabíjajú najviac hráčov vo futbale. Prvý najdôležitejší aspekt je zdravie a zranenia. To je v jednom, to koreluje spolu. A druhý aspekt, ktorý ja vidím a Real Madrid je toho jasným ukazovateľom, tak je zmena pozície hráča. Ty keď od mládežníckych kategórií, od žiakov, dorastencov, potom aj v Ačku niekde, ja neviem, hráš v dobrých tímoch, ako bol Asensio, že teda postupne sa dostával, potom v Mallorke zažiaril, tak hráš na nejakej pozícii, ktorá je ti nejako... Si zvyknutý jednoducho, si učený, roky, stovky zápasov mládežníckych, dorasteneckých hrávaš na pozícii. Tu odbočím, je to aj prípad Gareta Bela, ktorý nebyť Marcela, tak by sme podľa mňa mali najlepšieho ľavého obrancu takisto, lebo Gareth bol vynikajúci ľavý obranca. A vieš, ty keď si od malička učený na ľavého obrancu alebo ľavé krídlo a zrazu prídeš síce do veľkého klubu, chceš sa adaptovať, chceš hrávať futbal, ale niekto ťa hodí na pravé krídlo, úplne inak beháš, úplne inak sa musíš otáčať, neni si zvyknutý na tej pozícii, tak to je podľa mňa jeden zo zabijakov. A Hazard, typické ľavé krídlo. Nevie sa podľa mňa presadiť len skrz toho, pretože nehráva na ľavej strane a on do 29 rokov pravidelne budrá ľavé krídlo alebo ešte keď tak stredného útočníka, nejakého falošného. Ale nikdy nie je pravé krídlo. Asensio Deto. Bol to typický ľavý krídelník. Už len skrz toho, že bol ľavák. Áno, hovorí sa, že ľavákom je lepšie na pravej strane, lebo jak Robben napríklad, vieš si to seknúť jedno s druhým. Ale vieš, on keď je zvyknutý na tej ľavej strane, tak podľa mňa sa ti nevie. Ja si myslím, že jeden z desiatich hráčov sa naučí, keď roky hrával na nejaké pozícii a preskočíš ho na druhú stranu, tak ja to viem napríklad aj, dobre, však ja som toho futbalu extrémne veľa nenahral, ale viem, že keď som raz hral stopera alebo pravého obrancu, zrazu ťa dá niekto na ľavu, lebo tam musíš zaskočiť, to sa hľadáš. To je a v modernom futbale duplom, to je úplne. Takže je to náročné a práve preto si myslím, že ak by Mbappé prišiel, tak je to jasné pekačko a za tým neúspechom Asensia a Hazarda vidím to, že nehrali na svojich pozíciách, respektíve nepokračovali v tom futbale, na ktorý boli zvyknutí. A
Ja to vidím čoraz viacej, že je veľký problém v modernom futbale, či u mladých, či u starších hráčov, sa adaptovať na nejakú novú pozíciu, na ktorej si není zvyknutý hrať. A nie, že by som nejako neveril, je možno treba niekedy dávať druhé šance alebo rátať s hráčmi. Opäť je tuto tá moja filozofia futbalu úplne odlišná. Pre mňa je Asensio už stratený prípad pravého krídla alebo hráča v Reále Madrid, pretože pri tej zálohe, ktorú máme, ktorá do budúcna ešte vidíme, že u tých záložníkoch by som sa nebal povedať, že Modrič má 2-3 roky pred sebou. U toho Benzemu som trošku skeptický, pretože ten útočník a ten záložník je to zase, je to ďaleko od seba, vo fyzičke, vo futbale, mentalite a tak ďalej, ale neviem, kde s Asensiom. Veš, prečo si nechať takého hráča na lavičke, keď máš mladého perspektívneho Rodriga. Takže tuto by bola moja voľba automatická, Hazarda nechať ako dvojku namiesto Viniciusa a Rodriga nechať ako dvojku namiesto Mbappého na striedanie. A tým pádom Asensio musí odísť. Žiadne hosťovanie, nič, jednoducho trvalý prestup. U Asensia je dôležité podotknúť, a to mi nikto nevytlčie z hlavy, a to je práve ten prvý aspekt, ktorý som spomínal, že zabíja hráčov. Asensio bol rok mimo futbalu, keď mal tú plastiku toho kolena, tie väzy, a toho podľa mňa úplne zabilo. Ja si Asensia pamätám ako futbalistu, ktorý dal dva nádherné góly proti Barcelone v Superpohári. Kedy vystrelil dva také vinkle, ktoré, neviem, či som neskočil až susedovi cez plafón. To boli dva nádherné góly a tam som myslel, že yes, máme perfektné práve krídlo, Gereta môžeme položiť a vidíš, prišlo zranenie, rok bez futbalu a vidím, ja to cítim, ja som mal tiež zlomené koleno, ja to vidím na tom hráčovi, že on si neverí. Ja som Asensia videl naposledy spoza 16-ky vystreliť, aj to skončilo na 7. rade alebo na 8. že tá ľava noha ti odíde, to už je hotovo. Podľa mňa, to je len môj názor, ale ja si za ním stojím, že u Asensia už by ten príbeh mal byť skončený. Takže tam jednoznačne si nechať Rodriga a Mbappé musí byť číslo 1, to je samozrejmosť. V podstate mi si tiež nahral, keď si povedal o Asensiovi, že preferovať skôr toho Rodriga, lebo ja to beriem tak, že podľa mňa ten Hazard bude sa skôr ťahať na tú ľavú stranu a bude tak sekundovať tomu Vinimu. Aj v prípade, keď už Mbappé bude u nás. No a čo s tými dvoma tam, za mňa jasná voľba. Prvý faktor vek, no, dneska má akurát Marco Asensio 26 rokov, takže želám mu týmto aj všetko najlepšie. Ale Rodrigo má iba 21, tiež mal v podstate teraz nedávno 9. januára 21 rokov, je perspektívny podľa mňa. Mne sa veľmi páči fakt, že jednoducho ten chlapec podobne ako Viní, on ti odbeha celý zápas, aj predĺženie, mu to proste nevadí, však mladý chalán proste to má troje plúca, takže neviem, či ako sa zohrá s tou rolou, že bude v podstate nebude hrať ten základ, všetko si povedzme na rovinu, ale z môjho pohľadu určite preferovať toho Rodriga na margo toho Marca Asensia. Však už sme začiatok sezóny bol aký, však tam Carlo sa zmienil o tom, že ho vidí skôr tak na stred, však odohral tam možno 1-2 zápasy, potom opäť to bol ten skôr ten kraj, že sa ťahal k tomu. Neviem, no ako fajn, ja sa teším z toho, že sa mu teraz tak darilo a aj konečne som videl od neho také tie ťahy, na ktoré sme boli zvyknutí, keď prišiel do klubu, ale za mňa, môj názor, aby som sa ja vyjadril k tomu, to je jednoznačne, že preferovať Rodriga, aj keď Marco, neviem, no teraz sa aj písalo, že sa mu predloží zmluva jedno s druhým, len to sú podľa mňa ešte také unáhlené veci, ktoré vznikli na základe dvoch zápasov, vieš. Áno, ja si tiež nie. Poviem ti úprimne, že tiež nie. Pokiaľ Mbappé bude, že 100% už u nás, tak určite nie. Hej, určite nie, takže. A zase Marek, ja len keby som ťa chcel doplniť, len o rýchlosti. Jasne, moderný futbal sa hrá na rýchle krídlo. Tak. A to Asensio teda rýchle krídlo není, takže. Už nie, tam proste treba brať do ohľadu to jeho zranenie veľké, ktoré ho vyradilo na 3-4 roka, nie viac. A to jednoducho nechať nejaké stopy za sebou, však byť aj Eden Hazard, takže asi tak. Dobre, chalani, blížime sa, kľudne. Ja len ešte k Hazardovi, ja by som si možno alternoval aj na pozíciu stredného útočníka. Zaujímavé. Mariano asi odíde, aj z toho som trošku sklamaný, lebo to mi bol a je stále veľmi sympatický hráč.
hlavne tým jeho nástupom. On je taký bulldog, jak je Haaland. U mňa sa... Veď, on je veľmi silový hráč a mne sa takíto útočníci páčia, ktorí idú do toho tela a jednoducho sa tam prebie. Ale vieme, že Mariano asi odíde, nie, asi určite odíde. Jovič je zase no, typ futbalistu, ktorý keď sa nepreberie, tak jednoducho to musí skončiť, to musí ísť niekam preč. Nech ďalej pokračuje s futbalom, lebo je šikovný, talentovaný, ale bohužiaľ na Real to asi není. Alebo teda nedostáva šance, bohužiaľ, ja to vidím tak, nedostáva šance. Ale rád by som tam zazarnul. Má platnú zmluvu, tak skúsme s ním z toho stredného útočníka. U mňa ten Mariano, dá sa povedať, že sa zahrabal toto posledné leto, kedy mohol odísť úplne bez problémov. Okay. Mu to aj klub umožnil, tuším to bolo Real Betis. A proste jednoznačne tam išiel do toho, že však vedel, že nebude hrať, nehrá už, ja neviem, 3 roky a jednoducho kvôli peniazom je tu. Proste drží sa, ide mu plat, sedí na lavičke Realu Madrid a je to všetko v poriadku, vieš. Proste nie, týmto sa u mňa zahrábal, týmto jeho prístupom, lebo ak by odišiel, tak ja by som si povedal, že fajn, super, však bude aspoň dostať príležitosti. Však aj v tom Lyone ako dobre hral, hej, že išlo mu, však na základe toho sme ho potom aj stiahli. Že proste no, sa ukázal hral perfektne. Áno, však akože ja som ho mal rád, len hovorím, toto leto sa u mňa zahrábal týmto, že fakt mohol ísť hrať chlapec. Nedali by mu tých 5 miliónov, čo má u nás, však to je jasné. A práve kvôli tomu proste on vedel, že nebude hrať, však tam bol. Je tam Benzema, je tam Jovič a on hral až tretie husle, hej, a aj na základe toho tam proste zostal. Takže u mňa sa týmto zahrábal, že jednoducho ukázal, že je tam proste pre peniaze a je mu jedno, že čo ako, vieš. Takže preto ho veľmi už tak, alebo respektíve, že nie je pre mňa už taký sympatický, ako bol. Dobre, za mňa ešte taká zaujímavá téma. Blížime sa už pomaly ku koncu. Čiže chalani, ešte by sme dali jednu tému. Odriozola. Objavili sa teraz správy. Myslím si, že sú celkom dôveryhodné, že by ho Ancelotti chcel v lete späť do Real Madrid, teda na pozíciu pravého obrancu. David, skús povedať, že ako ty vnímaš jeho možný návrat do klubu, však samozrejme je v podstate na hosťovaní, čiže ako to vnímaš, že chcel by si ho späť, alebo vidíš to skôr na niekoho iného na tej pravej strane obrany, však vidíme, že už aj Dani Chudák je taký nestabilný túto sezónu, v podstate to už začalo aj tak, aj minulé zranenie a tak ďalej. Ale je práve Odriozola tým hráčom, ktorý by ho mal nahradiť? Ešte podotknem, sorry, vo Fiorentine sa mu celkom darí. Je to aj na základe toho, že Carlos sa v podstate asi takto rozhodol aj na základe toho, že výkony tam mal dobre. Však vidieť samotný Carvajal bol Bayer Leverkusen a na základe toho, že tam odohral fakt, že skvelú sezónu, tak prišiel ako v podstate odchovanie z Realu, prišiel späť. Hej, takže možno to môže byť podobný prípad, aj keď je to v taranskej série A, ale tak skús sa vyjadriť k tomu, že či je to Odriozola tým pravým, ktorý by mal nahradiť Carvajala, alebo mu aspoň sekundovať. No. Tak podľa mňa neviem, čo s ním zamýšľa Ancelotti, či ho vníma ako voľbu číslo 1 na pravú obranu, keďže ten Vázquez je iba tradičný lepič tej pravej strany, čiže a neviem si predstaviť, že by tradične sme tam toho Vázqueza hrali dlhodobo. Vieš, ja toho Odriozolu vnímam, keď som si tak chystal poznámky k tejto veci, tak mi hneď napadol Arbeloa. Mne úplne pripomína Arbelov. Proste to je typ hráča podľa mňa, že keď nemáš koho dať, tak tam dáš proste aj meno majú to isté. Na tú pravú stranu. No, dokonca to mi aj nenapadlo. Hey. Že proste keď nemáš koho dať na pravú stranu, dáš tam jeho. Akože nenatchne, ale zase aj nesklame. Čiže ak by prišiel, tak asi by hral na úkor toho, že Dani mu to už asi vek prirodzene podľa mňa už to zdravie mu nebude asi umožňovať takú minutáž, aj keď som z toho trochu smutný, pretože Carvajala mám veľmi rád a je to kvalitný obranca. No otázne je, či Odriozola vážne ako voľba číslo 1 hrať základnej zostavy do Realu Madrid. Ja tomu veľmi naklonený nie som.
Pre mňa Odriozola nepredstavuje takého klasického moderného obrancu, akého ja mám rád, ako je napríklad Ferland Mendy, ktorý síce nie je možno až tak produktívny v číslach, ale naozaj na tej jeho hre je vidieť, že spája také moderné prvky, jednak smerom dopredu je veľmi platný, ale rovnako vlastne nezanedbáva ani tú robotu smerom dozadu a aj v defenzívnej činnosti je výborný. Rovnako vie konštruktívne riešiť zložité situácie. Neviem, práve tá otázka, či Odriozola dokáže toto, pretože má potrebnú minutáž vo Florentíne, hraje pravidelne, pozeral som štatistiky, tak vážne až na pár zápasov proste nastupuje do každého zápasu, čiže skúsenosti určite bude mať. Štatisticky tam má jeden gól, jednu asistenciu, ale tak na tom nezáleží až tak, keďže je to obranca. Lenže tu narážam na to, že ja by som skôr vedel predstaviť v Reále Madrid a bol by som rád, ak by sme našli obrancu, ako je napríklad Trent Alexander-Arnold alebo ako je Cancelo. Proste vysoká produktivita, čo sa týka asistencií. Tá ofenzívna činnosť, je to proste krajný obranca, ktorý je prakticky, môžeme ho nazvať možno aj krídlom, dokáže zahrať štandardnú situáciu, dokáže dať gól. Proste Odriozola mi nie je veľmi pochutí v tomto, čiže som skôr naklonený predaju a príchodu nejakého nového pravého obrancu, pretože nevonia mi ten Odriozola ako nejaká súčasť budúcnosti Realu Madrid. Neviem si pomôcť, ale tak to vidím. OK, super. Vlado, Lukas Vázquez ako pravý obranca Realu Madrid? Vázquez, áno. Včera mu koľko počítal? Robil si mu čiarky včera, že koľko centrov sa mu podarilo do 16? No, do 16 sa mu podarí každý, akurát vždy nájde protihráča. Neviem, ako... Takže Haaland musí priznať. Ja by som veľmi rád chcel s niekým si podebatovať, kto by mi dal nejaké relevantné argumenty, že prečo je dobrý Vázquez ako alternujúci pravý obranca. Ja neviem, či som ozaj tak strašne zarytý, kritický, ja neviem aký, alebo sa vždycky snažím aj v tom dobrom hľadať nejaké to zlé, neviem, ale nesedí mi. Boleli ma oči včerajšom zápase, bolia ma oči za každým, keď vidím zostavu, kde na pravej obrane hrá Vázquez. Ja si dovolím tvrdiť, že pre mňa by tam bol načo viac platný, aj keď možno nie je ten typ, ktorý vie toľko útočiť, ale tak... Na čo nám je Vázquez na pravej obrane, ktorý perfektne utočí, keď nevie nahrať jednu prihrávku po centri alebo vôbec centru. Neviem to pochopiť, ako to je. Pre mňa je toto. Je to pre mňa taká nejaká neznáma. Nerozumiem tomu, neviem, či nepozerá si po sebe zápasy, alebo či mu to nikto nepovie potom po zápase, že hej, však daj si vycentrovať kopačky, dal si 15 centrov a jeden našiel, možno tak aj to stopera proti hráča. Neviem, nechápem to. No dobre. Súhlasím s Dávidom, že Odriozola asi nie. Mne sa páči, ako hráč je dobrý. Je to taký druhý Carvajal, aj postavovo, aj tým systémom, ale asi nie. Ja som pevne presvedčený o tom, že keď Mbappé príde do Reálu a Reálu sa začne dariť, tak veľmi rýchlo Hakimi pochopí, že prestup do Parížu bol pre ňo čisté zakopanie sa a že s tým klubom môže pravidelne vyhrávať. Sú najlepší kamoši s tým Mbappém, no, Mbappém teda. Že môže hrať tú 7. najlepšiu ligu, či 6. či koľka tá je francúzska. A verím príchod Hakimiho. Mm-hmm. Ale dovtedy, vieš, to máme čo, 2 roky, 3 roky, možno 4, kým to pochopia, bude mať 28 a príde. Takže dovtedy, ako Odriozola alternatíva napravo, OK. No, no len počkaj, on podpísal s Parížom 5-ročnú zmluvu. Tak vieš, podpísať mohol. No ale vieš, akí sú Parížania, tak... vieš, že odmietli nám 200 miliónov posledné leto a teraz príde proste Kylian zadarmo, aj, že oni... Tam sa nemôžeme spoliehať na to, že príde skôr ako tých 5 rokov. Proste oni sú schopní ho, ak by chcel veľmi ísť, Ashraf, tak proste oni ho 3 roky posadia na tribúnu a pozerajú futbal.
Ako v tomto máš pravdu, bojím sa, že tým prestupom Mbappého zadarmo do Reálu sa trošku tie vzťahy naštrbia, ale tak môže si za to Šejk sám, pretože odmietol 220 miliónov, čo sám aj Pérez povedal, že sme v dobe, kedy si mám dovoliť niekto odmietol 220 mega, OK, je to jeho problém, ja verím, že teda Mbappé príde zadarmo. A druhá vec je áno, no. Ak ho nebudú chcieť pustiť za nejakú sumu, za nejaké peniaze, tak budeme musieť hľadať nejakú alternatívu. No pre mňa Carvajal, no, ja verím, že sa nakopne. No prichádzali zranenia, jeho to tiež podľa mňa trochu položilo. Ak sa nenakopne, pozri, tých pravých obrancov šikovných je veľa. Ja napríklad, moji takí favoriti, ktorých aj sledujem vo francúzskej lige, napríklad minulý rok som veľmi sledoval zápasy Lille, takže tam je Čelik. Ten turecký pravý obranca je rýchly, je dobrý, je silný, má dobré centre, takže je to výhoda. A veľmi sa mi páči Mbabu, čo hrá vo Wolfsburgu pravého obrancu, taký ten vlasatý. To je, v reprezentácii hrá skvele, je silný na lopte, je rýchly, má brutálnu kondičku, naozaj v niektorých zápasoch, aj keď porazili 2 roky dozadu Bayern, sa mi zdá, tak tam asi 90 minút v kuse on behal hore dole, naozaj, že v kuse. Takže tých pravých obrancov mladých nádejných je dosť, takže tam nevešame hlavu, myslím si, že Real tie financie má. Ale hovorím, môjim snom po príchode Mbappého, že príde Hakimi a že sa nám vráti. To bolo pre mňa asi najväčšie sklamanie prestupové, že sme vôbec pustili takéhoto hráča. Veď to je ako keby teraz sa rozhodne Pérez, že predá Valverdeho, veď to je nož do srdca fanúšika Reálu Madrid. Neviem, nerozumiem, prečo sa také niečo stalo, prečo vôbec dovolili Hakimiho predať do Interu. Ale tak stalo sa to, bohužiaľ, pre mňa jeden z najhorších prestupov z našej strany, akože predaných hráčov, jeden z najhorších za posledné roky. No je to veľká škoda, ale však udiala sa to ešte vlastne za Zidana. A tam vlastne Dani bol jasnou jednotkou, ešte v podstate ani nemal nejaké také častejšie zranenia. Čiže opäť asi chápem tú situáciu, že posadiť Carvajala a... Ale tak vieš, Marek, keď si to tak zoberieš za Zidaného éry, keď nám vypadla pravá obrana, kto išiel na pravo? Vázquez. Vieš, keď vypadlo pravé krídlo, kto išiel na pravé krídlo? Vázquez. Takže vieš, keď si niekoho obľúbenec, a bohužiaľ Vázquez bol mega obľúbenec Zidana. Však ale počkaj, zmluva sa mu tom... predĺžila Vázquezovi už keď Zidan v klube nebol, vieš, tak teraz koho je obľúbenec? No, tak áno, zase verme to tak. Jedna vec je, že určite každý tým chce mať takéhoto univerzála. Mm-hmm. Či ho dáš na pravú obranu, na pravé krídlo, či ho dáš do zálohy, či ho dáš... Ja, Vázquez by vedel hrať aj stopera. On je ten typ hráča, ktorého ako každý tréner chceš mať. Ale vieš, je to ten typ hráča, ktorý nevie dať jeden center. No tak potom prečo ho máš na tej strane napríklad. Takže jasno. Ťažko povedať. Vázquez je podľa mňa tiež ten z tých hráčov, ktorý je za nejakým tým Zenitom už... A podľa mňa zbytočne drží miesto nejakému dobrému hráčovi. Jasne. Mladému, nádejnému, perspektívnemu. No ja v podstate tiež ako Vázqueza, ja ho mám rád, lebo je to srdciar veľký. Hej, to, on je madridista proste telom, dušou, proste život zasvetený tomu Realu Madrid, to je všetko super. A tiež akurát bola nedávno taká otázka, že mal som dať akože na Instagrame tiež také vyjadrenie k Vázquezovi, čiže presne tak som to aj sa vyjadril, že jednoducho mám ho rád ako hráča, všetko OK, je to proste madridista, ale najčastejšie, čo ja kritizujem hráčov z Realu, tak určite meno Vázquez je jedno z najčastejších v tomto spojení. Takže Vázquez určite nie, no a keď sa mám vyjadriť ešte k tomu Odriozolovi, tak všetko záleží od toho Daniho, že ako sa dá dokopy, či nájde nejakú tú konzistenciu v tých zápasoch, či dá tie zranenia nejak bokom. Toto je všetko otázne. Ak by sa mu to podarilo a Odriozol, aby prišiel teda v lete naspäť, tak určite ako alternatíva na tú pravú obranu by bolo OK. Lenže otázne je zase to, že tá zápasová konzistencia, že jemu podľa mňa práve to pomohlo v tej Fiorentine, že pravidelne nastupuje. No presne, že hrá a dostáva tie šance, dostáva tie príležitosti, tak sa proste ukázal v dobrom.
Neviem, no tiež je to ťažké a zase nejaké posily alebo nejaké také výraznejšie meno na tom prestupovom trhu na post pravého obrancu v rýchlosti ma teraz nikto taký nenapadá, ale treba sa skôr pripraviť na to, že ten daný už nebude taký spoľahlivý z hľadiska tých zranení. Asi to tak bude, lebo neviem, či 5. alebo 6. zranenie už nemá za ten posledný rok, rok a pol. A to už je čo povedať, no to už tak. Ale zase keď hrá, tak je to proste daný. Hej, že je to ten strojca tých titulov, ktoré Real vyhral. Ale neviem, či za mňa tiež Odriozola nie je proste ten typ hráča, ktorý by ho mal. Takže že takto nahradiť, že hneď. Myslím si, že asi nie. No. Skôr nie. Dobre, chalani. A myslím si, že sme zhruba takmer všetko prebrali, čo sme chceli. A máme už aj pokročilejší čas, takže a dneska takto v trojici dobre sa nám pokecalo. A neviem, či ešte na záver chcete niečo dodať za vás. Alebo to môžeme teda ukončiť. Takže ďakujeme, že ste boli s nami, že ste si nás vypočuli až do konca. A tešíme sa na rok 2022. Želáme vám všetko dobré v tomto roku. Ešte sme vám to zabudli povedať, lebo vlastne je toto prvý podcast v roku, v tomto novom roku. Takže nech sa vám darí. Hlavne veľa zdravíčka. A teda ďakujeme, že ste boli s nami. Čaute, majte sa. Majte sa. Čaute. Ahojte.